Chuť psa prinášať nám radosť sa využíva aj v mnohých psích športoch. V agility sa u nás súťaží od roku 1992. Tento šport pochádza z Anglicka a získava si čoraz väčšiu svetovú popularitu. Ide o beh so psíkom cez prekážkovú dráhu, po ktorej ho navádza cvičiteľ. Každý šport sa vyvíja a aj agility už je naozaj dosť vysoký šport, čo sa týka aj pre psíka, aj pre psovoda, takže musí byť pripravený aj po fyzickej, aj po psychickej stránke. Psí závodia v rôznych veľkostných kategóriách, od malých až po veľké. Dráha obsahuje rôzne prekážky na skákanie, slalom medzi tyčkami, múr, kruh a tunel. Práve ten je veľmi obľúbený najmä medzi mladými psami a je vstupnou bránou do sveta agility. Trať stavia rozhodca v maximálnom počte 22 prekážok. Psíkovia vedia prekonávať všetko už strašne rýchlo, čiže u nás sa rátajú chyby na prekážkach, ktoré vytvorí a potom sa meria čas. Takže bezchybný a čo najrýchlejší je víťaz. Súťažiť môžu najrôznejšie plemená psov, no až po dosiahnutí 18 mesiacov života. Teraz je veľa border collie a proste sú obľúbené plemeno. Áno, je to veľmi inteligentný psík, nebudem hovoriť, že nie. Ale mňa hrozne fascinuje, keď tam príde maďarská výžla, keď tam príde dalmatín, ktorého človek už ani pomaly na ulici nezazrie. Keď tam dojde neposlušný bigel, ktorý si bude radšej čúchať kadečo po zemi, ale dokážem z neho dostať, takže je to veľmi, veľmi zábavné aj z tejto strany. Agility má širokú základňu rôznych skupín, nie len medzi psami, ale aj medzi psovodmi. Od detí až po seniorov. Sú aj takí, ktorí sú aj na seba tvrdí, myslím tým psovodov, že chce byť taký športovec. A potom sú aj takí, ktorí, hovorím to tak, že vyšla z kuchyni, zabaví sa a ide domov zase do kuchyne. Ale aj takí môžu robiť agility. To je na tom športe krásne, že to naozaj je pre všetkých. Plemená psov určené na uchovnenie musia podstúpiť bonitáciu, zložiť predpísané skúšky pre dané plemeno, môžu absolvovať rôzne memoriály a súťaže a tiež musia absolvovať výstavu, na ktorej sa hodnotí exteriér. Súťaže psej krásy delíme na klubové, oblastné a špeciálne výstavy. Vrcholom, kde sa stretávajú psi všetkých plemien, sú medzinárodné výstavy. Ľudia hlavne chcú s tými svojimi psíkmi súťažiť a výstavy poskytujú prakticky možnosť súťaženia všetkým majiteľom psíkov. Súťaží sa v rôznych kategóriách v rámci plemena i medzi plemenami navzájom. O najkrajšieho mladého psa, o najkrajšiu chovateľskú skupinu, o najkrajší pár. Posudzovanie majú na starosti rozhodcovia, ktorí prechádzajú školeniami na rôznych úrovniach. Snažíme sa zo všetkých strán pracovať s tými ľuďmi, aby mali pochopené to, že prvoradé je to zdravie tých zvierat. Samozrejme je veľmi dôležitá aj povaha toho psíka, lebo ťažko je s nejakým vystrašeným zvieratkom žiť niekde v meste, čiže treba udržať tie povahové vlastnosti a v neposlednom rade aj ten exteriér je dôležitý. Správne predvedenie psíka pred rozhodcom je veľmi dôležité. Nazýva sa handling. V tejto oblasti je aktívna Únia kinologických klubov. V rámci výstav sa súťaží aj v junior handlingu, čo je predvádzanie psíkov deťmi a mládežou. Najviac ma baví tá spolupráca medzi vystavovateľom a psom, že sme s tými psami v kontakte, že ich máme radi a aj tie psy sa z toho tešia a majú z toho radosť. Poriadame pre ľudí dokonca šampionáty, čo psi sú s titulmi šampión, potom robíme výstavy s titulmi šampiónov, kde postupové kolá sú a vlastne ten najkrajší šampión zo šampiónov potom vyhráva. A ja si myslím, že toto celé tvorí vlastne taký obraz vývoja tej kinológie na Slovensku, že pre tých ľudí sa snažíme robiť maximum toho, čo by ich mohlo zaujať, čo by ich mohlo pripútať viac k tej kinológii. Keď sa ku psovi dobre správate, on vám to vždycky dobrým odplatí. Aj v tých ťažších chvíľach života môžete sa s tým psom pohrať, trošku odreagovať
a to je niečo, čo nenájde človek vždycky u druhého človeka. Ten pes vždycky vás dokáže určitým spôsobom chápať a robiť vám spoločníka. Či je to sú ťažké alebo ľahké časy.